Naozaj vo veľkom štýle pred rozohrávkou tejto penalty Matson nahradil. Je tu Elyounoussi. Ešte volil tú prihrávku, Madsen prenikol do pokutovanú. A opäť súboj nervom zvládnutý. Matson znovu posiela golmana na opačnú stranu a Kodaň v tejto chvíli. Te klubi ima Galja Liga for 55 miljoner euro za Rüdiger Osborn Valjaj možda to ne kuć Valjaj jašto Galjoja minuta nizerno štat Rošpio akcioni Mir Cornelius realizam squadra Copenhagen minuta nizerno dut realizam sulmo si štatljard